Posledný oktobrový víkend patril spomienke na tých, ktorí už nie sú medzi nami. Farnosť Sedembolestnej Panny Márie pripravila v sobotu 30. oktobra vigílnu detskú svätú omšu k Sviatku všetkých svätých. Deti so sebou priniesli tekvicu s kresťanským symbolom a sviečkou vo vnútri. Omša sa konala výlučne pri svetle týchto sviečok. Tak vieme, že cirkev si pripomína 1.11. Sviatok všetkých svätých, čiže ľudí, ktorí to zvládli a sú už v nebi, to znamená ľudí, ktorí nejakým špeciálnym spôsobom už tu na zemi pôsobili a konali dobro. 2. novembra, to je vlastne zase deň všetkých zosnulých, to sú ľudia, ktorí sú už na tej druhej strane a sú v tom očistci a ktorým my sa snažíme modlitbami tieto dni pomáhať, keď chodíme na cintorín. Sviatok všetkých svätých zaviedol v roku 609 pápež Bonifác IV. Pôvodne sa slávil v máji a na 1. novembra ho presunul pápež Gregor III. V 8. storočí. Druhý sviatok pamiatka zosnulých sa vyvinul v stredoveku, keď v roku 998 mnísi benediktíni vo francúzskom opáctve zvonili na kostolných zvonoch na počesť svojich zosnulých bratov. Tento zvyk sa rýchlo ujal aj u ostatných obyvateľov a postupne sa sviatok sformoval na pamiatku zosnulých a rozšíril sa do celého kresťanského sveta. Tieto dva sviatky poznáme pod názvom dušičky. Niektoré národy si však pripomínajú Halloween. Halloween, ak viete, to je od slovíčka, alebo teda od slovného spojenia, to je skrátka All Hallows Even, čo znamená predvečer všetkých svätých. A práve a dnešný deň, alebo dnešný podvečer sa snažíme touto akciou deťom pripomenúť a vrátiť sa k tým koreňom tohoto sviatku, pretože Halloween je kresťanský sviatok. Halloween vznikol v Írsku a bol to sviatok, počas ktorého sa ďakovalo za úrodu. Ľudia verili, že duše prídu a pozrú sa, ako sa im darilo. Túto tradíciu si udržiavali aj Íri, ktorí sa vysťahovali do Ameriky. Zmenená Halloween, tak ako ho poznáme dnes, došlo až v polovici 20. storočia. V sobotu sa po vigílnej omši do kostýmov obliekli aj žiarske deti. Podobnú akciu robia aj v ďalších mestách Slovenska, u nás však bola poprvýkrát. A ide o to, že deti prídu na faru, spravili sme pre nich takú svätú omšu pri sviečkach, ktorá navodzuje takú mystiku a tajomno. A mohli prísť doniesť vyrezávané tekvice, ale nie nejakých strašiakov, ale práve tie kresťanské vzory, ktoré boli, aj ste mohli vidieť. No a potom po tejto svätej omši sa zhromaždili v pastoračnom centre, rozdelili sme ich do skupín a išli po takom chodníku k svätým, ktorí to sú jednotliví animátori, ktorí tam čakali ako v prezlečení svätých a majú tam plne nejaké úlohy, za ktoré potom budú tie deti odmenené, naučia sa niečo o tých svätcoch. Naučno-zábavné putovanie po 8 stanovišťach začínalo pri vstupe do areálu susediacej základnej školy, tzv. Jednotky. Samozrejme pri bráne je svätý Peter, ktorý bol rybár, takže deti tam akože chytajú ryby. Ďalším svätým je Ján Pavol II, náš pápež, teda, ktorý už je svätým a ktorého poznáme. Tak tam majú deti, keďže bol strašným múdrym človekom, intelektuálom, takže deti dostávajú tam otázky ohľadne, keďže precestoval celý svet. Málo kto vie, že Ján Pavol II nacestoval v histórii viac ako všetci pápeži pred ním dokopy po celom svete. Takže dostávajú takéto otázky ohľadne geografie. Potom máme aj, neviem, či vedia poslucháči, teda diváci, svätú koronu. Takže tá je patronka aj všetkých tých epidémií, ale aj hľadačov pokladov, takže deti majú hľadať poklady ukryté. Kde je Božie kráľovstvo? Kde je Božie kráľovstvo? Kde kráľovstvo Božie len je? Kde je Božie kráľovstvo? Kde je Božie kráľovstvo? Kde kráľovstvo Božie len je? Deti prišli na vigilnú svetú omšu aj spolu s rodičmi. Organizátor však musel dodržiavať protipandemické opatrenie a tak mohol na podujatie pustiť iba obmedzený počet ľudí. Avšak tí, čo prišli, sa po omši nielen niečo naučili, ale sa aj zabávali. Kde je